Ahojte, tak nastala nám už skoro letná sezóna, kde sa takmer na každej záhrade vyťahuje grill, alebo sa často robia opekačky niekde pri lese, pri vode a podobne. Je veľa mamičiek, ktoré riešia, či je toto grillovanie vhodné, ak sa rozhodli ísť cestou chudnutia, alebo by sa mu mali skôr vyhýbať. Dokonca už aj mnoho osláv sa deje v podobe garden party, kde sú grillovačky automatickou súčasťou. Ja vám dnes vysvetlím a dám praktické kroky, ako postupovať, ak sa snažíte nielen chudnúť, ale vám aj záleží na tom, čo do tela dávate a chcete ísť cestou čo najviac výhodnou pre vaše zdravie. No a popri tom vám záleží aj na sociálnom kontakte s blízkymi a nerada by ste sa vyhýbali takýmto pohodovým stretnutiam. Ešte predtým mi ale dajte napríklad palec hore a takisto si zapnite odber na moje videá a ja vám už teraz sľubujem, že vám budem pridávať obsah z hľadiska výživy, ktorý bude stať za to, nielen počas vášho obdobia chudnutia, ale aj po ňom. Môžete sa spoľahnúť na to, že vám nebudem odporúčať žiadne diety ani drinky na chudnutie, ale budem vás postupne privádzať k tomu, aby ste si začali meniť svoju postavu a celkovo svoj život postupne od základov úplne prirodzeným spôsobom. Tak poďme na to. Grillovanie ako také má dve roviny z pohľadu výživy. Jedna z nich je priaznivá a to z toho dôvodu, že na grill sa dáva napríklad mäso a zelenina, pri ktorých sa nedoplňa tuk. A dokonca sa pri tejto teplnej úprave časť tuku z týchto pokrmov prirodzene odstráni. To znamená, jedlo má kaloricky často nižšiu hodnotu, na rozdiel od toho, ako keby ste ho pripravovali napríklad v hrnci alebo na panvici, kde by ste museli použiť tuk na jeho prípravu. Je tu však aj menej známa stránka veci. Keď tuk z mäsa počas teplnej úpravy kvapka priamo do ohňa alebo na rozpálené uhlie, dochádza k jeho spaľovaniu. Pri tomto procese potom vznikajú škodlivé a potenciálne karcinogénne látky, ktoré sa následne v podobe dymu dostávajú späť na povrch tohto jedla. Práve preto je vhodné používať grillovacie misky alebo iné pomôcky, ktoré aspoň šťastie zabránia priamému kontaktu tuku s ohňom a tým aj vzniku týchto zdraviu škodlivých látok. Zvlášť by sme mali byť opatrní pri podávaní tohto jedla deťom, pretože tieto naše malé stvorenia sú ešte citlivejšie na tieto škodlivé látky. Ak im už chceme dopriať pôžitok z grillovačky, určite by sme im mali dať kvalitné mäso, nie nejaké hotové namarinované klobásky, ktoré kúpite v Kauflande v Tesku, pretože tie sú plné konzervantov a soli. Tu, aby som ešte nezabudla podotknúť, ak chystáte vlastnú marinádu na mäso napríklad, takisto vynechajte tuk, teda napríklad olej alebo čo ste zvyknutí do tej marinády dávať. Marináda by ho nemala obsahovať práve z dôvodu, že sa potom tento tuk topí a správa sa rovnako ako tuk, ktorý prirodzene tento pokrm obsahuje. To isté platí aj pri špekačíkoch alebo klasických klobásach, ktoré ľudia často opekajú na ražni priamo v ohni. Je potrebné držať vždy tieto rážne nad ohňom a snažiť sa zabrániť stekaniu tuku priamo do ohniska. Z už spomínaných dôvodov. Na druhej strane vás týmto samozrejme nechcem strašiť, len vám chcem vysvetliť, aký to má dopad, ak by sme tieto aktivity robievali pravidelne a príliš často. Na druhej strane môže byť grillovačka, ktorá nie je každý týždeň, veľmi dobrým spojitkom medzi známymi, rodinou a takisto to môže byť veľmi pekná forma relaxu, kde sa zjedú blízky. Takže nezabudnite aj na túto stránku veci, ktorá je hlavne emočne veľmi dôležitá. No a teraz prejdeme na to chudnutie samostatné. Je alebo nie je vhodné jesť jedlo z grillu pri chudnutí? No tak ako sme si povedali na začiatku, mäso, ktoré ugrillujete, najmä napríklad chudé kuracie prsia, alebo iný druh mäsa môže byť veľmi prínosný pre vaše chudnutie, ak ho ešte obohatíte o poriadnu dávku zeleniny, či už grillovanej alebo surovej, napríklad v podobe šalátu. Na druhej strane, klobásky, ktoré sú často určené na grillovanie, ako sme sa bavili pred chvíľou, sú často obohatené o dusičnány a fosforečnány a takisto dosť často sú veľmi nasolené tieto druhy, preto ja veľmi neodporúčam. Sú samozrejme chutné, ale treba myslieť na tú druhú stránku veci. Samozrejme, tie z vás, ktoré moju filozofiu poznáte, možno aj z Instagramu alebo z Facebooku, prípadne osobne, tak viete, že ja sa snažím nehrotiť žiadnu situáciu. To znamená, ak vám to urobí radosť, pochutnať si aj na tomto jedle raz za čas, tak si to kľudne doprajte. Ja sama si to občas dám takisto. Je to oveľa lepšie pre vaše mentálne zdravie, ako to, že si ho budete odopierať a poviete si, že si ho už nikdy nedáte. Časom sa budete cítiť určite nekomfortne. Ak máte svoj režim, kde viete, čo máte jesť a ako, a takisto máte zmanéžovaný pohyb, tak sa naozaj nič nestane, ak občas z tohto režimu vyleziete a doprajete si možno aj menej zdravé jedlo. Horšie by bolo, ak tento režim nemáte a stravujete sa často, povedzme, neúplne zdravo,
sporadicky, len tak hoci čo do seba naháčete, tak tam by to určite stalo za zamyslenie. Chápem vás aj v tomto prípade samozrejme, pretože mamičky, ktoré prichádzajú ku mne na poradňu, často ani nevedia, čo patrí medzi to zdravšie stravovanie a čo naopak nie. Ak ste medzi nimi aj vy, dajte mi o sebe vedieť a môžeme dohodnúť konzultáciu online zdarma, kde preberieme váš aktuálny stav a vaše potreby a tak zistíme, či vám viem alebo neviem pomôcť hlbšie. Každopádne nezabudnite, keď budete pozvaná na grilovačku alebo napríklad na narodeninovú party v štýle garden party, nemusíte sa ostýchať, no myslíte na to, aby bol váš tanier aj v tomto prípade čo najviac nutrične vyvážený. A to znamená, aby obsahoval bielkovinu, čiže to mäsko, ktoré si vyberiete z grilu, zeleninu, môže byť aj grillovaná, môže byť surová, sacharidy a zdravé tuky v primeranej miere. Ak budete mať možnosť po jedle alebo aj pred ním, vykonávajte nejakú fyzickú aktivitu, aspoň miernu. Snažte sa sedieť čo najmenej a zahrňte do programu napríklad loptové hry s deťmi, badminton alebo miernu prechádzku. Nezabudnite aj na pitný režim, ktorý by bolo fajn, aby sa skladal z čistej, nesladenej vody, ak máte tú možnosť samozrejme. Nepite priamo počas jedenia, ale pokojne pol hodiny pred a pol hodiny po jedle, aby sa stihlo jedlo správne stráviť a aby ste ho zbytočne nepreťažovali svoj traviaci trakt. Už len fakt, že jedlo bude pravdepodobne obsahovať vyššie množstvo soli, ako je bežné, sa môže stať aj to, že telo začne zadržiavať viac vody. Aj z toho dôvodu je veľmi dôležitá zelenina, a tu nehovorím o jednom kúsku paradajky, ale aspoň o 3 naberačkách zeleninového šalátu alebo mixu nejakej zeleniny. Pri viac typov ma nezabudnite sledovať na Instagrame, kde pravidelne pridávam tipy na profile Ako chutí zdravie alebo na Facebooku Ako chutí zdravie, nutričné poradenstvo pre ženy. Dúfam, že vám tieto konkrétne tipy pomohli a že sa nimi budete aspoň z 80% riadiť na každej grilovačke, ktorá vás túto sezónu čaká alebo aj po budúce sezóny. Majte sa krásne a vidíme sa vo ďalšom videu. Ahojte!